Blender a nastavenie prostredia. V tomto videu si ukážeme, ako nastaviť prostredie tak, aby nám vyhovovalo na účely 3D tlače. Čiže kliknutím mimo splash screen zavrieme a pred sebou vidíme lampu, kameru a kocku. Lampa slúži na osvetľovanie scény a kamera na jej sledovanie. To potrebovať nebudeme, to je predovšetkým určené na animácie. Čiže to môžeme vymazať, odstrániť. Predtým ale zmeníme nejaké základné nastavenia, čiže klikom na Edit, Preferences, Themes. Tu si vieme vybrať farbu rozhrania. Ja zostávam pri Blender Dark, môžete vyskúšať ostatné, vybrať si, ktoré vám najviac vyhovuje. Ďalej klikneme na Keymap. Vy, keďže ste si daný program práve nainštalovali, budete mať zakliknutú možnosť Left ako Select with Mouse Button. Čo to znamená? To znamená, že ľavým tlačidlom myši si zvolíte objekt, s ktorým chcete pracovať. Problémom je, že ak je za daným objektom alebo blízko objektu nejaký ďalší objekt, ktorý má nejakú inú funkciu, tak sa tieto dve možnosti budú medzi sebou byť a vy budete musieť zmeniť napríklad uhol pohľadu, aby bolo jasnejšie, ktorý objekt chcete vybrať alebo čo chcete urobiť. Preto si zvolíme možnosť Right. Čiže v konečnom dôsledku pravým tlačidlom vždy zvolíme objekt, s ktorým chceme pracovať. Tieto dve možnosti sa medzi sebou nebudú byť. OK, taktiež Spacebar Action zmeníme z pôvodného Play na Search, keďže Play nebudeme používať. To by malo byť z tohto všetko. Následne môžeme vyskúšať zmeny, čiže pravým tlačidlom vyberieme kameru. Podržaním Shift klávesy a vybraním lampy si označíme obidva tieto objekty a stlačením klávesy X ich zmažeme. Zostane nám kocka, ktorú si zvolíme. Tlačením klávesy T vypneme, respektíve zobrazíme, skryjeme panel Tools a stlačením klávesy N zobrazíme a skryjeme panel s vlastnosťami objektu. Tu si môžeme pozrieť rôzne parametre, nás bude zaujímať hlavne item. Tu sú informácie o pozícii, rotácii, mierky a rozmeroch. Naše rozmery sú momentálne 2x2x2 metre, avšak samozrejme pre 3D tlač sú najlepšie milimetre. Čiže klikneme na Scene Properties v pravom paneli, klikneme na Units. Tu si môžeme vybrať medzi metrickými a imperiálnymi jednotkami, my chceme metrické. Základnou jednotkou dĺžky bude milimeter. Čo sa týka hmotnosti, to nám netreba riešiť, nakoľko nebudeme vykonávať žiadne simulácie, gravitácie a podobne, čiže váha nás absolútne nezaujíma. Čo sa týka mierky jednotky, keďže milimeter je tisícina metra, zvolíme si 0,001 a už má kocka rozmery 2 mm, ako sme chceli. Problém je v tom, že samotný grid okolo je ešte stále v metroch, takže klikneme hore vpravo na Overlays, kde si môžeme okrem iného aj zobraziť alebo skryť osy alebo podlahu. Takže zmeníme to taktiež na 0,001 a ako vidíte, teraz má jeden štvorček 1 mm, pretože kocka má 2x2x2 mm. Na jej rozmery zaberú 2 štvorčeky z každej strany.
Kocku môžeme teraz zmazať a aktuálne nastavenie sveta si uložíme ako startup file. To znamená, že pri každom spustení Blendera budeme mať nastavené jednotky, nastavenú mierku sveta a tak ďalej. Čiže klikneme na File, Default, Save Startup File. Následne môžeme vypnúť Don't Save, zapnúť Blender. A ako vidíte, nie je tu ani kocka a samotný svet má rozmery milimetre. O tom sa môžeme presvedčiť vložením kocky ako testovacieho objektu, čiže stlačíme Shift plus A a vložíme Mesh Cube ako kocku. Daná kocka má 2 mm. To je zatiaľ všetko, v ďalšom videu si ukážeme základnú manipuláciu s objektami.